Dobra. Sama nama tvoje mama kuri taky ty stěpaky, sama nama tvoje mama kuri taky ty stěpaky. Dámy a pány, vítajte u ďalšieho videa, moje meno je Richard Medla, vítam vás u ďalšieho Q&A. Otázka prvá, ktorá tu není, a ktorá som aj dorávne pýtal. Čo znamená skratka Q&A? Skratka Q&A znamená guacamole na atomovke. To je skratka pre Q&A, ktorú by ste si mohli zapamätať. Ďakujem. A ideme na prvú otázku. Modlíš sa? Áno, modlím sa za Mohameda. Modlíš sa? No, to môžem každý večer. Ďalší deň, nech sa nezabudím v nebi. A že prežijem ďalší deň. Kedy si včera šla spať? Ja som šiel spať 18. júna 2022. Odtedy som sa nezobudil. To je tvoj najkamarát? To je môj najkamarát asi ja, lebo kamarátu nemám. Ako sa dnes máš, srdiečko? Mal som sa dobre, ďakujem za opýtať. Máš prostredné meno? Alfon. Fonzi! Nápad na video. Ak si to ešte nespravil, natoč reakciu na CZSK. TikTok. Cringe. Ja ten mobil potrebujem, ne otázka, počka. Ha, ako party som k tomu ver. Poj, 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 poj. To je cringe. Plakal si niekedy pri filme Kamo psia duša a čím viac to pozerám ten film, tým viac si plačem pri tom. Bože, to je tak krásny film. Titaniku som neplakal, ale vieš prečo som ja plakal? Mám emócie, mám všetko a vyzeralo to asi ako takto. Rozlič. Wait, what? Toto seriál. Čo? Ne. Ni. Don't do that to me. Don't. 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 P***a sa mi chce plakať. Kokot. Podvádzal si niekedy a buď úprimný, lol. Áno, podvádzal som na písomke z matematiky. Horí mi riť. Horí ti maštal, ako by povedal moje minulé ja. Stojí ti cecok. Bral si niekedy drogy. Toto sú drogy. A iba reálne akože ľudia vedia, že mám pravdu, že toto sú naozaj vážne drogy, takže... A teda, že som vážne bral drogy, tak čo si myslíte, že čo toto mám každý deň pri sebe? Si myslíte, že to je voláčo, čo mi treba do života? Nie, to sú drogy, veď sa pozrite na to. Vidíte, ampulka je ešte polovic, je plná. Takisto to, no ešte, to je celé plné. Vidíte, to je na každodenné, to mám na každodenné dávky, nech som naholený. Ale nie, to sú inzulíny, YouTube, inzulíny. Vape? No, to je pichátko. Chcel by si tetovanie, ak hej, tak čo by si chcel za tetovania? Tetovanie, čo by si chcel za tetovania? Kamoš som jak berácku, ty kusá. Samo nema tvoja mama kurde kde tepaky. Chcel by si tetovanie. A hej, tak čo by si chcel za tetovanie? Možno by som si niekedy dal vytetovať niečo takto na roku. A nie, že to ma nenapadlo nič kreatívne, s čím by som mohol byť tak spokojný akože väčšinou. Ale tetovanie však... To je také najdlhšie. Jak ti jebe. Kamo to sú jak tie, len tie TikToky, ktoré to boli. Jak ti jebe. Jak ti jebe? Jak ti jebe? Čo ti jebe? Na gebulu si to jebe? Bude samovražda v ďalšom videu. Samo ma teraz práce, teraz bol v novinách, pokiaľ ste ešte nevidel. Dobrý deň, pane. Čo robíte teraz? Beriem syna do športu. Koľko máte rokov? 9. Ako sa voláte, pane? Samovražda. Koľko existuje pohlaví podľa vás? 38,5. Ďakujeme za vašu prítomnosť. Není problém. Turbuješ? Teraz som 2 týždne, nie, a nejako mi to ani nechýba, tak ďakujem za opýtanie. Všetko v pohode, všetko bolo po piči, ale mi žena otehotnela, takže... Nie. Psi alebo mačky? Pes či mačka, krokodíl. Delfín. Myslíš, že pristanie na mesiaci bolo skutočné, alebo to bol podvod? To bol podľa mňa, to bol mimozemšťan tam pri... Ale nie. Ako? Ja verím, že hej, stalo sa to určite. A akože to sú všetky otázky, alebo čo? Ako, hej, toto je tiež asi príliš krátke video, dik. Však dik, toto video nebude mať ani 10 minút, ani 8. Teraz točím 9 minút. Najhoršie rande, interrande. Alebo inč som nemal. Nemal som žiadne najhoršie rande. Pozor na to, rande som mal, aj dve. Chce sa mi šťac. Mne sa chce plakať. Poď do mňa. Idem.
Ty by si reálne mohol zarábať na OnlyFans, vyzeráš fajne dobre. Ja mám OnlyFans, hej? Ja mám OnlyFans, iba tam nepostujem, lebo nemám 18, musím naskenovať občianku. Že keď budem mať 18 prachu, ja budem robiť OnlyFans only. Jebem YouTube, tam uvidím Minecraftové odspoje. Že vyzerám dobre, a čo ma klameť, ty kokos kamo? Kebyže mňa uvidíš siročinci, brácho, mňa si adoptuje, ty, mňa by si neadoptoval ani bezdomovec. A to už je čo hovoriť. Tvoj obchod smrdí ako krámy zvnútra maternice. Ja mám jednu otázku, jak vieš, jak smrdí, ako smrdia krámy zvnútra z maternice? Čo by si radšej zahodil, lásku alebo peniaze? Ja toto mám dobrý argument. Ja toto mám veľmi dobrý argument, pretože... Pretože... Keby nemám peniaze, nemám čo jesť, nemám čo na seba, nemám na lieky, nemám na drogy, potom by som ako získal lásku? Akože ja by som lásku mal, ale to by ju mal pre mňa. To je tá otázka. Kámo, ja by som neprežil bez toho jedla a bez tohoto tu. Aby som bol mŕtvý. Skoro som bol 5 rokmi v auguste 21.2018. Buďte radi, ja aj keď som tam skapal len kapinál na cukroku, ja som pre vás robil content. Robil som tedajší Minecraftový let's play, brácho. Čo som mal sériu, že... Ak niekto povie, že serem na auto, tak to není pravda. Hej bimbo, ty si riadne hot, ty kus. Čo sa deje? Halo, že proste ten svet ma zrazu nejako miluje, zrazu mi hovorí, a ty kokos, že ja som pekný? Kde to bolo doteraz? Ja ako ja nechápem, more, akože ani bicáky ja nemám. Neviem, sám povedať, ako je Tomáš Holina vraví, že ja mám nejaké bicáky, ale že mám, more, väčšie ruky než on, ty kokos. To nie je pravda, ja mám také, že obyčajné ruky, bracho, čo ty chceš povedať? Čo ty chceš? A tu mám senzor samozrejme, ale takže to nebude hovno vidieť, ale tak... A čo chcete po mne? Čo chcete po mne? Komu posledná musí písať správu? Tvojej mame. No. Poradne, čo mám robiť s jednou osobou, ktorá mi lezi na nervy. Na to bol som taký skvelý trik, ktorý vám to určite pomôže. Zobereš vrece, dáš mu to takto na hlavu, zatiahneš poradne to vrece nejakým drôtom, zaviažeš mu ruky a hodíš ho do Dunaja. Ľuďom preskakujú hormóny, ty kokos, viacej než prevody na mojom bicykli, ty kokos, normálne, toto je čo? Si rozkošný. No. Why are you gay? Prečo ma moja láska tiež nemiluje? To je rýchla odpoveď, lebo si prijebaný človek. Hádam, že to sú asi všetky odpovede. No pozrime, už hneď máme 8 a dačo minútové video. Takže dámy a páni, pokiaľ som to video ľúbil, budem rád, dajte like a odber. Budete nás sledovať naďalej. Uvidíme sa v ďalšieho videa, to sa majte. A ďalšie video bude až neviem kedy. Ja rád bývam na YouTube, hej, ale chcem nejako dávať videa tak, aby boli kvalitné a zároveň dali sa sledovať. Takže ďalšie video pravdepodobne už bude finally ako nezbaliť chalana. Takže babi, majte sa ešte. Takže sa majte. A čaute. Robím Google outro. Jebať urobím. Vaša. Hello, my-